sleduje bodybuilding a fitness scénu v zahraničí, určite zaregistroval, že mimoriadne úspešní sú naši súťažiaci zo Slovenska, ktorí pôsobia v Anglicku alebo vo Veľkej Británii. Aktuálne mám na telefóne dvoch men's fyzikov. Rastia, Valenta, všetci dobre poznajú. Rastio, ahoj. Nazdar, zdravím všetky. No a s Rastiom je jeho nový zverejnec, ktorý sa volá Michal Kontra. Je to chlapec z Michaloviec, ktorý uspel, myslím, že tento týždeň na súťaži v UK. Michal, ahoj. Ahoj, zdravím všetky. Tak poďme rozprávať, čo to ste vlastne vyspáchali za posledné dva týždne, lebo to, čo som vlastne videl na Facebooku, sa mi zdalo byť neuveriteľné. Rastio, tak čo to vlastne ste urobili s tým Michalom? Tak to bol taký nápad, taká myšlienka, že proste taký menší practice, taká skúška pre Davnom Classic. A najprv sme sa tak pohrávali s takou myšlienkou, že ísť na stage. Lebo Michal už bol v dobrej kondícii, len zadržal strašne veľa vody. Tak som povedal, že dva týždne máš do takej súťaže a tým, že Michal ešte nevyhral súťaž, som ho potreboval, aby vyhral jednu súťaž aspoň, aby sa viac viditeľnil. A to bola taká dosť známa súťaž North East. To bol kvalifikačka na Arnold Classic. A tak som sa, sme nad tým rozmýšľali, že ísť, neísť a nakoniec sa Michal rozhodol sám, že ide do toho a dva týždne troška zatiaľ a spravili sme tam nejaké úpravy v diete, ubrali sme kalórie, cukre a proste za dva týždne vyšla formu a jedna z jeho najlepších oných. Jedna z najlepších kondícií, ako kedy mal. Aj objem, aj do vysekaný, aj bol suchý a proste vyhral to. Uh-huh. Ja som to zaregistroval, ale úprimne povedané, keď som videl tie fotky pred a po a bolo tam napísané, že to je len dvojtýždňový rozdiel, tak veľmi sa mi to nezdalo. Michal, ťažko uveriť, čo? Ťažko uveriť. No Michal, gratulujem k výsledku, je to fakt dobrý výsledok a hlavne povzbudzujúci pre Darno Classic. Bolo by fajn, ak by si sa našim čitateľom a poslucháčom, lebo vlastne toto natáčame pri Zlab z rádio, predstavil. Kto je vlastne Michal Kontra? Pochádzam z Michaloviec, momentálne žijem, pracujem a súťažím vo Veľkej Británii, ako všetci vedia, už nejaký 7. rok práve. A súťažím druhú sezónu teraz, vlastne s Rastom spolupracujem už druhý rok, viac ako 2 roky. A tak mám za sebou už nejaké tie súťaže z minulého roku a tento rok tiež som absolvoval 3 súťaže a tak na poslednej sa zadarilo asi najviac, kde som získal prvé miesto. Už som mal predtým druhé miesta, piaté, štvrté, ale ešte som žiadnu súťaž nevyhral. Tak si dobre spomínam, tak vysvetoval mi William Tierney, Wanda Tierney, hovoril to aj Rastio Valent, že pravidlá v UK sú také, že súťažiaci, ktorí chcú ísť na Arnold Classic, musia absolvovať nejakú súťaž alebo kvalifikáciu. Čiže, ak som dobre pochopil, ty si vyhral tú kvalifikáciu, tak? Áno. Proste súťažiaci z Anglicka sa musí kvalifikovať. Myslím, že sú 4 alebo 5 súťaží počas roka, na ktorých sa dá kvalifikovať a takto sa dá iba dostať vlastne na Arnold Classic. Rastio bude súťažiť v Barcelone medzi profesionálmi a ty medzi amatérmi. Áno. Rastio, povedz mi prosím ťa, s akými ambíciami odídeš do Barcelony? Z toho dôvodu, že ty patríš, čo sa týka slovenského men's physique, aj keď súťažíš za UK, medzi topku, takže aké ambície budeš mať? Tak budem sa snažiť vyšľať čo najlepšiu formu a uvidíme. Tých profesionálov však sám si videl, je to ťažké. Tak všetci sú tam už dobrí a už to je viac o tej genetike, aj by som povedal. Takže uvidíme, ak sa zadarí. Ja to budem tam prezentovať v čo najlepšej forme a svoju domácu úlohu si spravím. A už jak ma ohodnotia porodcovia, to už neovplyvním. Pozeral som fotografie z prípravy, videl som, že si nabral na svalovej hmote. Už viac poznám svoje telo po tých všetkých súťažiach, takže už tie cukrovačky a manipulovanie s vodou už robím troška inak, jak po minulých rokoch. Takže, a sú to aj roky cvičenia, takže po rokoch som nabral tie svaly, tak systematicky stále idem po tých rokoch, stále cvičím. Takže preto sa to volá bodybuilding, nie? Lebo to building muscles.
Súhlasím, ja hovorím, keď robíme trénerské kurzy, že bodybuilding v tom anglickom ponímaní to je len kulturistika, v našom ponímaní to je všetko, kde sa využíva silový tréning s cieľom upraviť vzhľad tela. To znamená, že v našom ponímaní bodybuilding to je aj men's physique, to je kulturistika, klasická kulturistika, bikini fitness, body fitness. Čiže vlastne sú tam presne stanovené nejaké kritériá aj pre tých rozhodcov. Kde všade plánuješ ešte súťažiť okrem Arnold Classic Barcelona? Pred Arnold Classic vlastne ideme ešte do Rakúska. Čiže za to je tuším 4-5 týždňov. Mám to Austria Pro, potom idem na Arnold Classic a uvidím, že ak sa mi zadarí a sedia sa to bude odvíjať. Chcel by som sa kvalifikovať na ten World Championship, už mám nejaké body, tým, že som skončil tretí na Slovensku. A keď budem mať dostatočne veľa bodov, tak chcem sa kvalifikovať na to World Championship. Máš čas sledovať aj slovenskú men's physique scénu? Postrel som tam nejakých chalaňov, ale zatiaľ nikto nejak by tam až tak, by som povedal, nezažiaril. Takže... Máme nejakých juniorov, myslím, že máme strieborného z majstrovstva Európy, teraz je tam Dominik Antoš. Dominik Antoš je v tom World Rankingu, IBB World Rankingu na 4. mieste. Ak sa zmenia pravidla, ja verím, že áno, lebo už to bolo avizované, takže mohli by sme mať aj prvého men's fyzika zo Slovenska, ktorý bude súťažiť za Slovensko, takže možno o rok, o dva by ste sa stretli na súťažnom pódiu. Michal, čím sa zaoberáš? Ako sa Michalovčan dostane do UK a potom v UK zrejme si sa dostal aj k tomu súťaženiu. Takže čím sa zaoberáš? Vycestoval som ako asi väčšina ľudí za prácou, takže pracujem tu normálne v jednej logistickej firme. A zatiaľ sa neživím bodybuildingom, alebo niečo, je to skôr také hobby pre mňa. Cvičoval som už dlhé roky predtým aj doma, aj tu na, a potom, neviem, nejak som hľadal nejakú motiváciu na ďalší pokrok alebo progres. Chcel som si aj sám sebe dokázať, že viem sa pripraviť na nejakú súťaž a že viem to proste posunúť ďalej ako len také amatérske cvičenie nejaké. Rekreačná, alebo... No, čo som videl na tých fotkách a čo som videl hlavne reakcie na to, čo si ukázal na súťažnom pódiu, tak určite si to dokázal. Dokonca mám tu poznačené, že v jednom komentári sa písalo, že kontra to je malý Valenk. No, tak oni nás tak porovnávajú a každý nám vraví, že sme bratia, no a... Tak je tam nejaká tá podoba určite. Zrejme máš rovnaký štýl pózingu. Ja som video zatiaľ žiadne nevidel. Určite niečo pozriem. Akým spôsobom pozuješ? Rovnako ako Valent, alebo máš nejaký vlastný spôsob pozovania? Tak myslím, že máme dosť podobný spôsob pozovania, aj keď môj pózing ešte nie je až taký super ako Rastov, ale tak on ma pripravuje, takže všetky jeho rady si beriem nejaký srstu a to snažím. Snažím sa dávať aj svoje prvky, samozrejme, do toho, aby to nebolo úplná iba taká kópia, alebo ako to povedať, ale tak je tam vidieť jeho rukopis. Uh-huh. To určite. Chlapci, aká je situácia v UK? Kvôli tomu, že v októbri 2017 sa IBV International rozišlo z NPC Pro League? Ja osobne som bol iba rád, že sa vlastne rozišlo, lebo dalo to viac možností pre ľudí, a každý si môže viac vybrať tých, ktorou stranou chce ísť. Takže ja osobne s tým nemám žiadny problém, že sa to vlastne stalo. Tiež ten Elite Pro vidím veľmi pozitívne zatiaľ. Tie aj peniaze sú tam, aj súťaží je veľa. Náklady na súťaže nie sú drahé. Pomáhajú, tí promotori tých súťaží pomáhajú s cestovaním, aj sa o teba postarajú, keď tam prídeš na tú súťaž, takže a tí, čo zatiaľ zostali v prolíge, tak ako túto tí men's physique, čo zostali v prolíge, tak zatiaľ ešte ani nesúťažili a tí, čo súťažili, tak sa ani neumiestnili a nemôžu si dovoliť tie súťaže. Michal, aké máš ty ambície? To znamená, že čo by si ty chcel dosiahnuť ešte na tom poli men's physique? Zrejme predpokladám, že chceš rovnako ako Rasťo Valent ísť do Elite Pro, tak? No tak to je taký môj malý sen, takže o to sa asi budeme snažiť ďalej.
Takže teraz sa, teraz sa sústredíme na Arnold Classic a potom dva týždne na to sú je British Finals. To sú asi posledné dve súťaže, čo budem robiť tento rok. No a od toho sa všetko vyvinie a uvidíme, že ako ďalej do ďalšej sezóny. Chlapci, trénujete spolu alebo každý separátne? Aj spolu. Teraz sme dosť často trénovali spolu tie posledné dva týždne, no to bolo také skoro každý deň. No. Takže čo sa aj ukázalo do výsledku potom, takže často trénujeme spolu. Čiže vlastne ste zároveň aj sparing partner, tak? No, v podstate áno. To je skvelá kombinácia. Aká bola reakcia vašich najbližších na to, čo dosiahol Michal? No tak samozrejme rodina bola šťastná, všetci priatelia určite mi gratulovali a bolo to niečo také zase nové, lebo ako som vravil, mal som už druhé miesto, tretie, štvrté, ale nikdy som ešte súťaž nevyhral, takže teraz to bolo aj pre mňa niečo nové a bol to fakt super pocit a tiež som tomu nechcel veriť, no ale tak podarilo sa. No. To bola asi prvá súťaž, kde pred súťažou som sa cítil, že nie som pripravený dobre. To bolo asi prvýkrát a nakoniec som to vyhral, takže no, to bolo také úsmevné. Ale povedal som, to bude forma na deň. My netrenujeme ako kulturisti, my trenujeme ako atleti. Čiže to znamená, že každé ráno sme robili kľové tréningy a to sú také tréningy, že to väčšinou, keď dám niekomu po prvý krát, tak sa pogrca. Už sa mi stalo, že chlapec sa aj posral. Pekne. Takže nesrandujem, vieš. A potom večer zase robíme ďalšiu session. Takže to sú také tréningy, že to sú, vieš, kulturistický tréning, to je síce pekné, ale nejak človek sa za tom nezapotí. Dobre, nohy sú akože, samozrejme, veľká partia, nohy ucítiš, ale hovorím, kruhové tréningy, tam taká odozva hormónov na ten tréning, aký je, to je, vieš, a všetkým mojim klientom to dávam. A všetci dosahujú, mám teraz skvelý tým, všetci dosahujú perfektné výsledky. Takže hovorím, myslím si, že v tomto to je unikátne, že máme iný prístup, nekopírujeme, čo robia ostatní, robím niečo úplne iné, niečo úplne nové, takže. Ale takisto ešte by som podotkol, že to isté ja robím, ja sa pripravujem na súťaže veľmi krátko, ale tiež by som povedal, že momentálne som vo forme vlastne celý rok, ale tak som to aj ja robil v minulosti, že keď som sa rozhodol na súťaž, tak to boli 3-4 týždne a bol som ready. A to je jedno, v akej forme som sa nachádzal. Podľa mňa toto je v podstate, keď tak sa zamyslím, v rebríčku v vozovkách zázrakov, druhý najväčší zázrak pre mňa. Z toho dôvodu, že prvý zázrak bol Paťo Štiglic, to je klasický kulturista, ktorý myslím, že 4 alebo 5 týždňov pred Evels sa rozhodol, že ide na súťaž a za tie 4 alebo 5 týždňov sa pripravil tak, že získal tam absolútny titul. Takže vlastne dá sa. Človek, keď sa oprie do toho, má to hlavu a petu, má pri sebe nejakého človeka, ktorý má skúsenosti. Keď mu niečo poviem, tak on sa nesťažuje. On jednoducho si to zoberie k srdcu a ide si za svojím. Nevyhovára sa, nikdy nečituje na tú dietu a trénuje tvrdo a proste je vidieť, že ak veľmi to chce. Tak preto si myslím, že aj teraz na Arnold Classic si myslím, že dosiahneme veľmi slušný výsledok. Viete čo, chlapci, ja vám držím palce. Určite my budeme aj v Barcelone na Arnold Classic Europe. Budeme sledovať aj tú profesionálnu, samozrejme aj amatérskú scénu. Zopakujem ešte raz, držím vám palce, ďakujem pekne za rozhovor. Pripomeniem, na telefónnej linke z Anglicka sme mali Michala Kontrau a Rasťo Valenta. Chlapci, ešte raz držím palce. Všetko dobré, vidíme sa v Barcelone. Ďakujeme veľmi pekne za svoj čas a vidíme sa v Barcelone. Ďakujem pekne aj ja, pozdravím všetkých poslucháčov a majte sa. Vidíme sa v Barcelone.